Halo, halo. Tu je Romana Schlesinger a môj dnešný odkaz ľudstvu. Ja som dnes veľmi šťastná. Dnes mám veľmi šťastný deň. Aj z osobných dôvodov, ale o tom vám nepoviem. Ale z veľkej miery aj z pracovných dôvodov. Dnes bol schválený výbor pre práva lesbieb, gejov, bisexuálnych, transrodových a intersexuálnych ľudí. A ja sa z toho veľmi teším, pretože sa tak úspešne ukončili 2 roky dosť intenzívnej frustrácie LGBT aktivistov a aktivistiek. A keďže som dnes cestovala 11 hodín vlakom na Balkán, tak som príliš unavená na to, aby som si vymyslela niečo vlastné a originálne. Preto by som veľmi rada parafrazovala odkaz jednej z údajne najznámejších gejských historických postav Slovenskej republiky, alebo teda Slovákov slovenskej histórie, Ľudovita Štúra, ktorý povedal takú vetu, ktorá znie: naspäť cesta nemožná, napred sa ísť musí. A vlastne týmto motom by som chcela povedať vlastne všetko. Myslím, že netreba viac. Možno už len povedať, že ja sa nevzdávam. A myslím, že nemusím hovoriť ani v jednotnom čísle. Pokračujeme. A vy zostaňte sami sebou, zostaňte kým ste a hlavne noste hlavu hrdo hore. Pretože hore, okrem toho ich, alebo ak chcete aj vášho Boha, a okrem toho hore je aj naša dúha. Takže play safe, be happy, be gay. Ciao.